Kvôli koronakríze muselo mesto na jar prehodnotiť svoje rozvojové plány a opravy, aby sa ušetrilo. Po uvoľnení situácie sa však samospráva rozhodla viaceré rekonštrukcie zrealizovať. Veľká časť z nich prebieha v mesiaci november. Tento rok je celý veľmi špecifický. Naozaj v apríli sme v rozpočte škrtali všetko práve z tej obavy, ako sa bude vyvíjať ekonomika, ako nám budú prichádzať podielové dane. Postupne, ako sa to uvoľňovalo, už v júni sme opäť niektoré akcie mohli zapojiť. A ja môžem konštatovať, že naozaj aj tento rok sa nám podarí veľmi veľa vecí v meste opraviť, vylepšiť, skrášliť. A vďaka tomu, že nám práve počasie, sme schopní to ešte robiť aj v týchto už takmer zimných mesiacoch. Mesto pokračuje v celoplošných opravách komunikácií a chodníkov. Z rozpočtu sa vyčlenila suma 65 000 eur, za ktorú opravia zhruba 2500 metrov štvorcových. Práce by mali byť dokončené v mesiacoch november a december. Z väčších oprav je to ulica Uhru, kedy vlastne celoplošne meníme povrch živičný, upravujeme v puste, upravujeme rôzne vodovodné šupátky, ale aj existujúce vjazdy k rodinným domom. Celkové ideme opraviť 215 bežných metrov v celej šírke komunikácií. Ďalšia oprava prebieha na Ťatliakovej ulici, kde sa na 40 metroch v polovičnej šírke komunikácie vymieňa živičný povrch. Väčšia rekonštrukcia chodníkov sa zase plánuje na ulici Matúšková. Tu sa jedná o dĺžku zhruba 125 metrov. Plánujeme tu na jednak výmenu živičného povrchu, ale aj úpravu vjazdov a výmenu obrubníkov. Obdobnú opravu plánujeme aj na ulici Alea Slobody v dĺžke 80 metrov a takisto na ulici SNP v dĺžke 70 metrov. Plánovanú opravu máme aj na ulici Hamuliakovej, tu by sme chceli opraviť chodník v dĺžke 80 metrov. V novembri sa zrealizovala aj oprava zábradlia na moste, ktorý spája Brezovec a Staré mesto. Zábradlie bolo už v zlom stave a tie najrizikovejšie miesta museli v minulosti opravovať aj technické služby. Roky bol udržiavaný pravidelne nátermi a podobne, ale už sa ten zub času na ňom ukázal. Už aj v priebehu minulého roka sme museli zvárať niektoré časti zábradlia, práve preto, že už boli odhrdzavené a tá celková, taká kompletná rekonštrukcia už bola nevyhnutná. Jednalo sa o výmenu obojstranu a v dĺžke 112 metrov. Za týmto účelom sme dali vyrobiť nové zábradlie, odstranili sme staré, skorodované zábradlie, ktoré už bolo nebezpečné a na ktoré nás už obyvatelia na jeho bezpečnosť upozorňovali. A namontovali sme toto vyrobené nové zábradlie na chemické kotvy. Touto rekonštrukciou sa most vrátil aj k pôvodnej farbe, ktorú mal kedysi v minulosti. Tento most Brezovčania roky nazývajú modrým mostom, aj keď v posledných 20 rokov bol červeno-bielý. Keď sme osadzali novú konštrukciu zábradlí na tomto moste, rozhodli sme sa prinavrátiť mu tú pôvodnú modrú farbu. Je to aj v súlade s tým, že ponad cestu 1/59 aj ostatné mostové konštrukcie majú práve modrú farbu. Pretože sa jednalo o most, ktorý je veľmi zaťažený chodcami, oprava prebiehala 2 dní s tým, že najprv bolo zábradlie demontované a následne druhý deň bolo namontované. Počas doby, kedy bolo zábradlie demontované, sme most zabezpečili jednak mechanickými zábranami, ale aj mestskou políciou, ktorá strážila toto premostenie prakticky celú noc. Ani povrch mosta nie je v 100% stave, no podľa samosprávy máme v rámci mesta aj komunikácie, ktoré sú na tom horšie a tie budú opravovať prioritne.